Priamo u nás na škole máme aj jeden deň, ktorý sa volá Wellbeing Day a práve cez ten deň neprebieha vyučovanie, ale máme tu rôzne aktivity, kde si študenti môžu oddychnúť. Pre naše deti to naozaj znamená to, že prídu do tej školy, majú sa tu o koho oprieť, majú tu učiteľov, ktorí nie sú len ich učitelia, sú ich mentori a naozaj máme také, môžem povedať, že máme hlboké vzťahy s deťmi. Láskyplné vzťahy, dobrú klímu, možno hlboké rozhovory, možno spoznávanie tých detí, tej ich komplexnosti. Keď sa proste žiak necíti v škole dobre, tak sa nedokáže učiť. Aby sme my naštartovali proces učenia, potrebujeme najskôr vytvoriť pozitívnu klímu. A tie deti potrebujú vidieť, že ich príjmate také, aké sú. A toto je podľa mňa dôležité v rámci toho bezpečia, že aby to dieťa rádo chodilo do tej školy, aby vedelo, že je tu príjmané. Že to nie je iba o tej škole, nie je to iba o tých výkonoch a treba sa postarať v prvom rade sám o seba, aby nám bolo príjemne a aby sme žili plnohodnotný život a nie len sa stále za niečím hnali. Taká tá duševná ozaj pohoda, aj tá fyzická samozrejme, ale hlavne tá duševná.